Toto je moje video k bakalárskej práci. Moja bakalárska práca je o vývoji aplikácií pre tých grafikov a to je moja aplikácia. Aplikácia má zatiaľ 6 úloh. Prvá sa volá Slnko. V nej užívateľia môžu precvičovať svoju orientáciu pravej a ľavej strany. Tu majú popis, kde majú nakresliť svoj lúč. Táto aplikácia už dokáže aj vyhodnotiť, že či ste lúč nakreslili správne alebo nie. Potom je tu dokresly. Tu nás sa iba dokresľujú tvary, obrázky. Je tu aj ďalšia sada a môžu sa aj opraviť. Potom je tu motýl. Táto úloha je nakresliť čo najrovnejšiu čiaru a motýle sa zobrazujú dynamicky. Tu nám treba kresliť čiary medzi už vyznačené čiary. Tu nám treba nakresliť obrázok, prekresliť obrázok a potom nakresliť zrkadlo od neho. Na polom sú to štvorce, kde treba vykoníkať zrkadlo vo štvorce. U nás sa aj vyhodnotí, že je to správne.